bojím. Neboj sa. Neurobi ti nič, ona sa krmi teraz, ona si ťa nevšíma. Poďte ku nej bližšie, ale pomaličky. Neboj sa, Sofie. Tu máte. Na. Uá. Tak všetko, papa. No, zberá s tým krkom, jak vysávač. Áno. Kristián na púšti trocha. Veď poď bližšie z druhej strany. Neboj sa, Sofie. Neurobi ti nič tá kačka. Čila buď. Môžeš ísť troška tam. Poď. Kristián, poď tu bližšie ku mne. Poď ku tej labuti. A daj jej z ruky normálne. Daj si na ruku viacej. A ona príde ku tebe, ti zobere z ruky. Bojíte sa jej?